Toto je CTM Koyuk, najpredávanejší gravel u nás. Prečo je tomu tak a prečo sa páči aj mne, si povieme v dnešnom videu. Gravel, bicykle majú v súčasnosti veľkú základňu svojich fanúšikov. No a posledné roky samozrejme na ňom trávim aj ja strašne veľa času a kilometrov. Veľa na ňom jazdím cez zimu, veľa na ňom jazdím, pokiaľ sú zlé podmienky, blato a jednoducho ten horák nevyťahujem. Nemusím sa tu starať o kopec vecí. Žiadne pruženie, proste len dofúkam pneumatiky, namažem reťaz a môžem vyraziť. Tento Koyuk sa ku mne teraz nedávno dostal na pár dní, ja som na ňom odjazdil niekoľko kilometrov, no a dnes si povieme, prečo je taký dobrý a prečo sa páči aj mne. Ku mne sa dostal tento najvyšší model vlastne z modelovej rady 2024 s označením 3.0. Takejto peknej čiernej farbe, robia ho len v tejto jednej farbe. Vybral som si veľkosť 56, čo je na moju výšku tak akurát. Ten rám je samozrejme hliníkový, predná vidla karbonová. Sú tu aj rôzne úchyty, takže si tam viete dovybaviť rôznu tú batožinu, ktorá sa na gravel jazdenie hodí. Keby som išiel úplne od vrchu, veľmi sa mi páčia tie rajdy. Pôsobia tak športovo, samozrejme sú tam tie také ploché, tie vrchné časti, kde si viete pekne oprieť dlane. Najväčšou takou vecou, čo sa mi najviac páči na tom bicykli, je v podstate to komponentové ohádzanie. Vôbec sa tu nejako nešetrilo. Je tu už taký ten moderný pohon, kedy sa dozadu dáva 12-ková kazeta s veľkým rozsahom. Čiže už tam máte rozsah 10-52, myslím. Predu je 38-čkový prevodník, takže kopec prevodov aj do kopca, aj narýchlo. Všetko to dobre funguje. Je tu aj najnovšia prehádzovačka GRX-ko s tým veľkým ramienkom, takže to naozaj pojme aj tú najväčšiu kazetu. Čo sa týka samotných brzd, tak sú tu GRX-ka, 400-ky, už ako bicykel kúpite, už tam máte nahodené platničky s hladičom. Ja som im nikdy nejako neholdoval, nikdy som ich nepoužíval na žiadnom bajku, ale myslím si, že toto to má celkom dobrý zmysel, pretože to brzdí fakt veľmi dobre. Páčia sa mi páčky na brzdenie. Už som roky zvyknutý na SRAMy a tie tak dobre nezaberajú. Mne sa páči, že tie páčky zaberajú okamžite hneď od vrchu, takže aj keď to držíte vlastne v tej klasickej polohe za tie páky z vrchu, tak viete dvoma prstami brzdiť naozaj hneď veľmi silno. Čiže pekne to tak dotvára celú tú výbavu. Máte to tu vlastne kompletne GRX-kové s tým, že ako som spomínal, brzdí 400-ky, prehádzovačka jedna z tých najvyšších rád, no a kľuky tiež 400-ky. Čo sa týka samotných kolies, sú tu Novateky, sú to aj ráfiky, aj náboje. Majú pomerne modernú šírku, čiže 25 mm, viete tam dať aj široké plášte a budú vám pekne držať stabilitu. Mne by sa tu troška viacej páčili, keby tie ráfiky boli vyššie, aspoň povedzme 2 cm. Viacej by to tak tomu bicyklu svedčalo. Čo sa týka samotných plášťov, sú to vlastne VTBčka 37 Riddlery. Sú to pomerne rýchle plášte, dosť úzke plášte, ale majú celkom výrazný dezen, takže so správnymi tlakmi idú aj pomerne rýchlo po ceste a zároveň, keď to trošku sfúknete, tak to aj celkom dobre drží v tom teréne. Ja osobne, keby ten bicykel mám nejako dlhodobo alebo bol by môj, tak by som si tam určite dal niečo širšie. Ja som zastancom aspoň 40 plášťov, ideálne 45-ky. Ja si myslím, že ten prechod z týchto tenších na hrubšie určite nepocítite, že by ste išli nejako pomalšie, pokiaľ zvolíte nejaký rýchlejší vzor, ale naopak ten benefit toho väčšieho, objemnejšieho plášťa je práve to pohodlie a na tom si ja zakladám, aby ten bicykel bol hlavne pohodlný, mne o tú rýchlosť až tak nejde. Čo sa týka samotného rámu, ja teraz jazdím 56, mám 178 cm a takto ako tu vidíte je to nastavené presne na mňa. Treba ale dodať, že CTM má také trošku iné rozdelenie tých veľkostí. 56 je pomerne veľký rám, to by mi bolo možno u nejakej inej značky dosť veľké. Tuto je to také na hrane, že keď sa do toho postavím, občas chytím
kolenami barány, takže ja by som to tu vyriešil možno že malinko dlhším prestavcom, inak by som to nemenil, tak to mi to sedí, ale to treba s tým počítať. Ten rám je samozrejme, ako som spomínal, hliníkový, ale sú tu aj také drobnosti ako žiadne zásledky na niektorých vstupoch do rámu. Tam sa asi počíta, že pôjde, ja neviem, teleskopka, možno, že keby si chcel niekto dvojprevodník. Sú to také drobnosti, ale človeku to hneď udrie do očí. Za mňa tam mohla byť nejaká pekná záslepka a nikomu by to nevadilo. Práve nižšie modely jednotka a dvojka Koyuki majú dvojprevodníky, ale v tomto najvyššom modeli je samozrejme jednoprevodník. Netreba sa ho určite báť. Ten veľký rozsah tej zadnej kazety vám rozhodne umožní to, aby ste vyšlapali akýkoľvek kopec a zároveň, aby ste aj na rovinách úplne bez problémov išli 35-40, prípadne v nejakom zjazde si to ešte viacej rozdúpať. Vyzerá to dobre, funguje to dobre. Čo sa týka tej prehadzovačky, perfektne to vie obslúžiť celý ten rozsah a pokiaľ by aj niekomu tam niečo chýbalo, tak vymeniť predný prevodník za menší či väčší je to najmenej. Jedna z vecí, čo by som na bicykli určite nemenil, je sedlo. Je to od známej značky, ktorú každý dobre pozná, Physic. Veľmi dobre sa na ňom sedí, aj keď som není nejako extra náročný na to. Okamžite mi sadlo a stále aj celkom dobre vyzerá. CTM Koyuki je naozaj poctivý bike, vyrobený u nás na Slovensku. Len ťažko budete hľadať lepší pomer, cena a výkon. A vlastne aj mňa samotného prekvapilo, čo všetko ten bike dokáže, ako dobre sa na ňom jazdí a ako to dobre všetko spolu funguje. Je vhodný určite aj pre tých začínajúcich bikerov, ktorí ale síce nechcú dávať nejaké veľké peniaze do neho, ale chcú mať už ten bicykel kvalitný, aby všetko dobre fungovalo a aby po pár mesiacoch už nemuseli vymieňať nejaké komponenty. Samozrejme, uspokojí to aj nás, trošku skúsenejších bikerov, pretože tie komponenty sú tu naozaj na vysokej úrovni a čo sa týka tých mechanických vecí, už len ťažko budete hľadať niečo lepšie. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like a do komentárov mi napíšte, či už máte doma svoj gravel, alebo sa nejaký chystáte kúpiť. No a pokiaľ ešte nemáte odber na našom kanáli, tak nám ho určite dajte, nech nezmeškáte ďalšie videá. We'll be right back.